Čaute, tu je Retro.cz a vítam vás z nového korčulového videa. Dneska sme na korčuliach, sme vonku. No a je tu aj so mnou moja sestra. Ahojte! OK. Ako sa ti korčulovalo? Dobre. My sme išli od hentam našeho dvora, tuto taká kabinka je, takto sme išli, takto. Tuto som sa skoro strepal, potom som išiel takto, potom som išiel tak, tam som sa otočil a išiel sme sem. Ešte som sa tak, a potom sme išli takto, až sem. Tu je Kika, tu som ja. Ja mám nový kanál, môžete si ho pozrieť na Tina. Áno, nájdete si Tina a to je všetko. Napíšte si iba Tina a máte tam Tinu. OK. Ja už mám kanál, dal som to úplne blbé video. Ja sa nenaštvujem, keď mi tam dáte samé dislajky, proste. Ale máš troch odoberateľov. Ale mám troch odoberateľov, takže možno dostanem prachy. No, to je auto, nechaj to. Ja že idem natočiť. Také video. Počkajte, idem s vami. Ja sa neviem postaviť. Dobre, už môžeme ísť. OK. Ale už ho poriadíme. Dobre. Aby si nebal. A nesmete sa nám! My za to nemôžeme, že nevieme moc troška. Moc. Korčulovať sa. Ja sa viem. Ja, tak ale... Pozdrav do vlogu. A ja čo? Tak aj Ja som dávno. však. Pozor. Ten tam má podkovy, vidíte to? Tam má podkovu. A tešte sa na Vianoce. Ľudia. Dostaneme nádherné darčeky. A natočíme to na video. Že hej. No my dostaneme také helikoptery, či čo to je. Dostanem kufrík s malovatkami. Ja by som chcel veľkého drona. A ešte selfie tyč bude mať a ešte pennyboard. A ja chcem mať selfie tyč. Tak si to rozželaj. Ja chcem mať zelený selfie tyč. V Chorvátsku je najviac selfie tyč. Kopu selfie tyč tam bolo. Hej. Som okolo toho točili selfie tyčky. Taká lampa, že we are the champions. And we are firing and weirdo. Pozor! Stala sa tam taká príhoda, že som bola... No ja, mne sa stala taká príhoda. Že som bola na bicykli, na bajku. Počkaj, ja musím k tebe ísť bližšie. Som už ponahláš. Na bajku a ja som išla tam, kde je večierka a tam bolo také auto a ja som išla, že tak ja to pretočím nejako, no nie, že pretočím, no spravím nejakú otočku tam a do auta. Super. Nikto ma nevidel, tak to bolo asi najlepšie s hatom. Veď, raz, keď som sa bicykloval a strepal som sa prvýkrát, tak som jednému mužovi skoro predné sklo rozbil. Tak to by bolo hrozné, na čo? Veď, lebo ne? Potom na Keď ja som skočil na taký skok, tak a mal na hovno postavené auto, nie? Veď. Normálne on ho mal pred skokom hentam Prečo ty odparkovaný. iba zem točíš, ty koky? Tak jednou už netočím zem. Netočíš vôbec, točíš. Aké ich mám pekné. Aké tvary. Čo?
Nič. To čo robíš? Chcela som si prednúť do kamery, ale nevydalo mi. Krásne oné. Moje obľúbenej farby a ja si mysteriu má rád. Ja mám rada zelenú, boha, ja mám rúžové, belé. Aspoň budem mať pennyboard a selfie zelenú. Ja budem mať Pennyboard? No. No ja budem mať pennyboard a možno Od Starkej. modrej farby volať. No tak musíš mať Starkej povedať. Ja som mami nepovedala. Ja som aj stiahla. Ale keby to, chlapčenských farieb. Napríklad oranžovej. To sa páči Gogovi, buď modrej a si mistrovina. Toč. Čo? Toč má. Fuj. No choď robiť. Choď cvičiť. Krik. Prepáčte, že sa mi trasú ruky, ale to je hrozné dačo. Aha, krik. Tak krikojem. Tak nič. Ale viete, budem mať novú sériu, tak sa tešte. Týnak, hej? Dobre. Na druhú stranu hádam nejdeš.